Aj vás si zoberiem. Takže vy by ste mi mohli prvý povedať. Prišli ste sem vlastne pomôcť s týmito detičkami? Jasne. Oni prišli, oni už tu 2 týždne, akože vyučujú slovenčinu, najmä v tejto triede. A myslím, že od budúceho týždňa napríklad tie staršie deti, ktorí už v 16 budú ísť do svojich akože tried. A budú asi učiť. Vy ste využijete teda 3 roky v Žiline? Áno. Tu ste prišli na vysokú školu? Ja som prišiel na vysokú školu a vyučujem učiteľstvo anglického jazyka. Z akého mesta pochádzate? Ja som z západnej Ukrajiny, z mesta Lutsk. Mesta? Lutsk. Lutsk. Uh-huh. OK. Dobre, ako to prebieha tu nás s týmito detičkami? No asi vyučujeme ich takými formami, najmä metodou hry, ako vidíte. Dávame im niečo vymaľovať, alebo počítať. Aj učíme matematiku, pokiaľ oni teraz nie sú v triede. Tak asi všeobecne ich učíme, aby oni boli pripravení na tú výučbu v triede s chlapskými deti. Uh-huh. Super. Ahojte. Môžem sa ťa opýtať? Poďte teba skúsiť. Ukrajinu. Odkiaľ si prišla? Z kakého to bolo? Z Ukrajiny. Kvasilo. Ako sa volá to mesto? Ešte raz? Vasiliev. A ako sa tu máš? Ako sa tu cítiš? Ja sa tebe tu. Da. Áno. Interesný. Dobre. Хорошо. Čo sa učíš? Čo učíš? Maluješ. Uh-huh. Pekne, super. A tešíš sa už na to, keď budeš chodiť do školy? Ty tešíš... Do tej triedy, kde vlastne budú. Super, a koľko máš rokov a ako sa voláš? Jak tebe ja zavúť, koľko tebe je? Ako som Polina, 8 rokov. 8 a meno som? Polina. Polina. Dobre, ďakujem pekne. Jak tebe ja zavúť? Nikita. A odkiaľ si? Z kakoho ty govorila? Pasta. Mhm. Ako sa cítiš, ako sa máš tu byť či na Slovensku? Aj sa ti Slováky je tu. No. Že sa mu páči, je? No. Rozumie oni po rusky? No, po rusky tak nemám. Pretože on tak väčšina. Je to podobné, ne? Väčšina z centrálnej krajiny. Mhm. Čo vy učíte? Ja učím slovácky. Slovácky, super. A ide to? Получается? Получается. Немного есть. Сложно. Mm-hmm. Как тебя зовут? Меня зовут Артём. Ako? Как? Артём. Артём, супер. А откуда ты? С какого ты города? С города? Фастов. Чех Фастов. Uh-huh. Super. Aj bracho sa ako volá? Jak ti bia zavol? Maxim. Uh-huh. Super. A tiež sa učíš slovenčinu? Slovačky? Okay.